Začnem najprv tým, aby ste vedeli, prečo si vôbec dovolím sa púšťať do tejto témy. Často vidíte odo mňa všelijaké príspevky na myhalnice, na obočie, možno na permanentný make-up, o tom, ako som si vybudovala biznis. Ale málo kto o mne vie, že ja som naozaj beauty expert. Tam to všetko začalo. A toto dookola, tieto také skrášľovacie procedúry, bol len taký doplnok k tým hlavným procedúram, pretože pre mňa osobne je pokožka veľmi špecifická téma a má sa s ňou individuálne pracovať a ešte som sa nedostala do toho štádia, aby som vám tu hovorila tipy o pokožke, pretože mi to príde všetko také povrchné. Viete, ja pracujem veľmi individuálne, vďaka tomu pracujem aj s jednou dermatologickou firmou, vlastne s kozmetickými produktami, ktoré sú jednotlivé a ja ich počas procedúry vždy miešam. Takže ja nemám žiadne hotové produkty, že napríklad krém na citlivú, na suchú pleť, na mastnú pleť, ale všetko individuálne miešam zákazničke priamo na pleť. Takže je to také už dosť takého farmaceutického obdobia. Ale o tom som dneska vôbec nechcela. Chcela som vám len odôvodniť, že nie som len lash and brow stylist, alebo artist, alebo tréner, alebo master, ako ma chcete volať, ale som beauty expert. Mám naozaj spravenú medicínsku kozmetiku v Nemecku a v štúdiu alebo v salóne pracujem s prístrojovou kozmetikou. Ja ani neviem, asi okrem čistenia pleti sú všetky moje procedúry založené z nejakej kombinácii rôznych prístrojov, aparátov. A aby som len tak nerozprávala o tom, tak ešte vám poviem, že roky som spolupracovala s klinikami a naozaj som robila s pacientmi, ktorí, to už neboli že zákazníci, ale to už boli pacienti, ktorí prišli s nejakým problémom, s kožným problémom a naozaj sa to riešilo. My máme veľa kožných chorôb. Preto vravím, že tá téma, čo sa týka pokožky, je naozaj to je tak komplexné, tak veľké, že sa o tom nedá len tak povedať, že toto správ a funguje to pre všetkých. Nie, nefunguje to tak. A tým, že sa mi 5 alebo 6 rokov som takto spolupracovala s klinikami, prešlo mi cez ruk niekoľko ľudí a naozaj z 90% dokážem tvrdiť, že sme tu pleť dali dokopy. Tá pleť vyzerá super, naozaj mala som pacientov s rakovinou kože, kde tá koža vyzerala už v dezolátnom stave a aj to sme tak spravili, že vy by ste to dneska nevideli. A napríklad ja som tým asi najlepším príkladom, pretože sama som bola zdeformovaná po nehode, ale o tom nechcem rozprávať a v dnešnej dobe to skoro nikto na mňa nevidí. Len tí plastickí chirurgovia. No ale poďme k téme. Takže ešte raz opakujem, že ktoré druhy procedúr sú na toto ročné obdobie vhodné. Prečo sa púšťam do tejto témy, som vám povedala. Určite tu mám aj veľa kozmetičiek, keďže lash stylistkou na Slovensku môžeš byť len potom, ako si kozmetička, takže viacero z vás sa tejto téme určite venuje a vyzná a pozná. A chcela som vás možno tak trošku namotivovať, alebo vám ukázať, že čo práve teraz musíte ponúkať tým svojim zákazníčkam, alebo do čoho sa pustiť. Ja by som najprv povedala, máme zimu, máme jeseň, máme skoro koniec októbra, tým pádom už pomaly odchádza to najsilnejšie slnko, už začne byť škaredé, hnusné obdobie časové. Ak vaši zákazníci alebo zákazničky neplánujú žiadnu letnú dovolenku niekde na slnku alebo nejaký wellness pobyt, kde strávia veľa času v saune, tak už začnite im teraz hovoriť o procedúrach, pretože ak chcú niečo dosiahnuť, naozaj ak chcú mať dobré výsledky, oni potrebujú spraviť viacej sedení, proste ako nejakú kúru, aby sme tú pleť naštartovali. A preto začnite už teraz hovoriť, aby ste potom mali tie termíny, ktoré môžete dať, aby naozaj to nenarušilo tú postupnosť, akú to má mať. O tom, že koža je náš najväčší orgán, vám nebudem hovoriť, ale čo určite pripomeniem je, že koža sa vie sama regenerovať. Proste toto treba zákazničkám povedať, pretože sú staršie zákazničky, ktoré si myslia, už som stará, tam už sa nič nedá, dá sa. Všade vždy sa dá všetko. Keď neskúsiš, nevieš. Treba im to povedať. Naozaj, ja im hovorím na to úplne jednoduchý príklad a to je, keď sa porežeš, keď krajajú, lebo však väčšina žien varí, tak keď krajajú a niekde sa porežú. Koľkokrát sa porezali do prsta a dneska tam nevidia. Možno pri hlbokom reze majú jazvu, ale koľkokrát tam nevidia ani jazvičku. A toto im treba povedať. Takto funguje naša pleť. Ak s ňou chceš niečo spraviť, je jedno, koľko máš rokov, musia byť zdravé, nesmú brať veľa medikamentov, tak vieme dať dokopy všetko.
No, toto je veľmi dôležité. To je pre tie zákazničky takže wow, aha, takže možno aj so mnou sa dá. Vždy treba odiskutovať, spraviť si takú konzultáciu. Vždy vravím, nehajte si ich prísť na 10-15 minút a spravte s nimi konzultáciu. Hej? Čo chce zákaznička? Lebo to, čo vidíme my vidíme všetko. My by sme najradšej všetko spravili, ale ona má iné potreby. Takže sa jej treba opýtať, čo chce docieliť, čo sa jej nepáči, čo jej vadí a čo by chcela na konci vlastne tejto kúry spraviť. Ja napríklad hovorím na toto ročné obdobie. Lasery sú perfektná vec. Máme rôzne peelingy, či už je to chemický peeling alebo rôzne kyseliny. Ja napríklad pracujem s kyselinami, kde viem naozaj na každý problém niečo iné použiť. Mne osobne nevyhovovali firmy, kde bol jedna sorta, hej, a proste ja tu si dávala na všetko, pretože každá pleť má iné potreby, ako som vám už hovorila. Potom máme ďalej Fibroblast, alebo aj Fibros, má to ako Fion pen, alebo ako sa to volá, alebo inak to poznáte ako Plasma pen. To je pero, ktorým vlastne pálime tú pokožku. Poviem to tak, ako to je. Tá pokožka je spálená a vďaka tomu vlastne sa odstráni tá prebytočná koža. Takže ak má niekto padnuté viečka, hej, že to tomu tu trčí, alebo napríklad nemá peknú kontúru, hej, že ju chceme vyrovnať. Na čo je to úplne úžasné, babi. Ak máte zákazničky, ktorí majú krk a dekolt nie pekný, hej, či už zo slnka poškodený, alebo tak, vyzerá to po jednom Fibroblast, po jednom Plasma pen sedení, vyzerá to perfektne, naozaj. Takže toto. Napríklad ruky, ak už tak trošku staršie vyzerajú, hej, alebo ženy, ktoré sú po pôrode, hej, však brucho bolo natiahnuté, potom sa stiahne späť a veľa žien má problémy s pokožkou a im tak visí. Proste všetko, čo visí, môžete s týmto odstrániť. Niekedy je to taká prpľavá práca, pretože som mala napríklad zákazničku, ktorá extrémne schudla a riešili sme celé brucho a stehna, lebo jej tam pokožka visela, takže som naozaj na nej pracovala 2,5 hodiny. Aj tá doba celá, kým sa to celé zahojilo, trvalo trošku, ale úplne suprový výsledok. Takže určite toto. Čo k tomu poviem? Môže to dopadnúť aj zle. Naozaj si dajte záležať na dobrom, kvalitnom školení. Aj prístroje. Pretože ja som videla, že sa kupujú z tých čínskych stránok nejaké prístroje. Ľudia, táto procedúra není namaľovanie pier, že si zotreš rúž, keď ti nevyhovuje. Takže naozaj kvalitné školenie a kvalitné plasma pero. Plasma pen, hej. Takže toto. A potom máme napríklad také prístroje, ja to poviem teraz, ako to vnímam, že ultrazvuk, radiofrekvenciu, to sú pre mňa prístroje, ktoré sú celoročne v priebehu. Mne ide teraz o to, aby sme sa dostali do pokožky a znúka ju prepracovali, hej. Takže napríklad HIFU je veľmi dobré. Needling, či už to voláte microneedling, mezoterapia, hej, každý si to volá inak, je to proste needling, kde s perom idete do pokožky ihlami a vlastne tým, že idete do hĺbky pokožky, aktivujete. V podstate my najprv zničíme tú pokožku, aby sa znovu ona obnovila, hej. Ja toto napríklad vysvetľujem vždy zákazničkám, aby pochopili, o čo mne ide. Lebo ono to bolí, niektoré procedúry, nehovoríme si, že nie. Nevyzerajú dobre po tých procedúrach, hej, že potrebujú 1-2 dní, aby sa dali dokopy, pri tom plasma pene potrebuje aj viacej času, hej. Takže ja im to naozaj poviem, potrebujem ísť do hĺbky, kde tú pokožku v podstate ako keby aktivujem, nemusíte povedať, že ju zničíme, ale aktivujem, aby sa ona nanovo obnovila a aby na povrch znovu vyzerala super. Takže takto by som im to hovorila. No a s tým needlingom sa dostanete s perom všade. A tá rekonvalescencia nie je taká dlhá ako napríklad pri plasmapene, ale potrebujete viacej sedení, aby ste dosiahli ten výsledok ako pri fibroblaste alebo pri tom plasmapene. Ja napríklad pri tej konzultácii, ktorá vám hovorím je veľmi dôležitá, odporúčam kombináciu rôznych produktov. Hej. Môžete spraviť to. Každá pleť je iná, spravte si to individuálne. Spravte si, ceny musíte mať. Ak nemáte, kúkajte video. Na YouTube mám video, ako si spraviť ceny. Nadstavte si ich a spravte si balíčky. Hej, že dajme tomu, potrebuje 2 procedúry z toho, 1 procedúru z toho, jednu spravíme ešte. Toto je balík 4 procedúr, normálne je cena tá a ak ju zaplatíš teraz hneď, dám ti ju za túto cenu. Tak toto robte. Proste naozaj vy dokážete predať jednej zákazničke procedúry za 500 € bez problémov, len aby ste vedeli, hej. Takže toto. A ak chcete aj zákazničky skrášľovať, na Slovensku je to stále ešte
tak nejako si zachované v tej hlave, že v lete sa nerobí permanentný make-up, tak im ponúkajte. Hovorte o tom, že vonku bude pršať, snežiť, či idú vonku športovať, alebo budú chcieť ísť niekde plávať, alebo do toho wellnessu, tak proste keď má permanentný make-up, že sa skrášli tá tvár a nemusí sa báť, že sa jej to niekde rozmaže, alebo že to musí domaľovať a tak ďalej. Hej. Takže toto je taký základný balíček. My ako kozmetičky nevieme ísť viac hlbšie ako tí doktori, ale toto sú super veci, pretože vždy to odôvodňujete tým zákazničkám. Je to bez nejakého operačného zákroku, je to bez narkózy, je to bez nejakého dlhodobého stavu, že rekonvalescencia, hej, že musí ostať doma a tak ďalej. Napríklad toto je veľmi dôležité, lebo veľa zákazničiek, takých, ktoré to už potrebujú a nad tým rozmýšľajú, tak ja stále hovorím, nejaký facelifting si tam operatívne spraviť možno v 80-90, keď už nič nebude na mne fungovať. Dovtedy budem robiť všetko možné, aby som vyzerala dobre, hej. A proste o tom to je, takto to treba predávať. Vy im musíte predávať to, že budú vyzerať dobre vďaka kozmetike, hej. A potom už samozrejme keď už príde nejaký ten balíček kúpi, tak samozrejme nadstavte aj tú starostlivosť na doma. Ako som hovorila, ja pracujem individuálne, hej, že ja mám tie produkty, ktoré sama miešam. To znamená, že ja aj namiešam do toho krému alebo do toho séra to, čo ona potrebuje a čo má doma používať. Ja som dosť taká minimalistická, nemám moc rada, keď má niekto 10 rôznych krémikov v kúpeľni a používa všetko, pretože tá pleť, ona vie sama pracovať. Ako som hovorila, keď sa porežeš, čo spravíš? Umieš, maximálne vydenzifikuješ a necháš tak, možno zalepíš, aby sa ti nedostalo nič nuka. Ale nekrémikujeme, nerobíme nič, aby sa nám tá pleť zahojila. Takže toto určite im povedať a ako som vravela, konzultácia dôležitá, balíky im pripraviť a ceník spraviť na to, aby ste boli pripravené, aby vy ste tam, ja asi spravím na to ďalšie video, aby vy ste sa nebali povedať, že ja neviem, stojí to 1000 eur. Pretože vy, ak budete tam hačkovať, a ja viem, aké to je, viem, keď som prvýkrát mala povedať zákazničke, že mi má dať na ruku 1000, tak to je také, že no, bude to stať 1000 eur. A bála som sa to tak povedať, ale došlo mi, že keď tá žena niečo chce, tak ona za to zaplatí všetko. Takže naozaj myslíte na moje slova. Ak sa to budete bať nahlas povedať, tak si spomente, Petra povedala a proste, no tak normálne to stojí 1000, ale tým, že to zoberete ako kúru, tak to bude za 850 teraz na ruku. Alebo pri prvej procedúre mi to zaplatíte naraz, alebo proste 1000 to rozdelíme na 4 procedúry po 250. Tak toto funguje. Prajem vám krásny večer.